O necelý mesiac budeme rozhodovať o nových županoch a o nových poslancoch. Vo väčšine krajov máme županov za stranu Smer a mnohí z týchto županov sú vo svojom úrade už 8 alebo dokonca 12 rokov. Ich výsledky sú často ale biedne a vidíme, že naše kraje potrebujú zmenu. Často sa sťažujeme, čo všetko v našich regiónoch nefunguje. Rozbité cesty, napríklad cesta cez Muránsku planinu pripomínajúca tankodrom. Alebo zle vybavené nemocnice. Napríklad župná nemocnica v Čadci stále nemá magnetickú rezonanciu a každý rok takmer 4000 veľmi chorých ľudí z Kysúc musí za vyšetrením cestovať stovky kilometrov. Naše kraje potrebujú zmenu a 4. novembra táto zmena môže prísť. Každý môže byť jej súčasťou a podporiť ju svojim hlasom. Vládna koalícia robí všetko preto, aby volebná účasť bola čo najnižšia. Pán predseda parlamentu Andrej Danko vyhlásil voľby tesne po sviatku všetkých zosnulých, keď mnohí ľudia odchádzajú navštíviť hroby svojich blízkych a budú mimo svojho bydliska, teda nebudú môcť voliť. Vláda nevie zabezpečiť hlasovanie poštou pre župné voľby, hoci toto hlasovanie bez problémov funguje pri parlamentných voľbách. Doteraz bola prekážkou dvojkolovosť, ponovom sú voľby jednokolové, preto nie je dôvod, aby táto možnosť pre občanov nebola zavedená. Ak niekto hovorí, že jeho hlas nemá význam, že nedokáže nič zmeniť, veľmi sa mýli. Všetko, čo sa v našej krajine stalo, alebo všetko, čo sa mohlo stať a nestalo sa, zmeškané príležitosti, ale aj historické okamihy, sú dôsledkom toho, že ľudia sa zdvihli a išli voliť. Je to jediná chvíľa, kedy hlas každého jedného z vás má rovnakú váhu ako hlas premiéra alebo hlas prezidenta. A od vášho hlasu bude závisieť, aké budeme mať cesty, aké budeme mať regionálne nemocnice, či o našich starých ľudí bude dôstojne postarané, či bude fungovať opatrovateľská služba, či naši mladí budú mať kvalitné stredné školy. To všetko závisí od vášho hlasu. Nie je to málo, je to nádej na zmenu k lepšiemu.